Skanska Pezino. To znamená, že pristupujeme k predstavám aktérov dnešného večerného stretnutia. Naši hostia SBK Skanska Pezino nastupujú k dnešnému stretnutiu v tejto zostave. Číslo 5 Andrej Lukianec, 6 Peter Mičuda, kapitán mužstva, 7 Tomáš Michálik, 12 Lorenzo Williams, 15 Dušan Snopko, 16 Libor Došek, 20 Lukáš Sečeň, 21 Richard Urlan, 24 Glenn Wispy, 32 Branislav Brlič, 44 Tomáš Kolešovský a 55 Marek Kozlík. Trénerom mužstva je nám všetkým dobre známy, súčasne aj tréner reprezentácie Slovenskej republiky, pán Milan Černický. Ktorej je medzinárodný rozhodca pán Milan Brziak z Košíc. Spolu s ním rozhodujú práve Zdenko Zubák z Prešova a Stanislav Junáčík zo Svitu. Komisárom dnešného stretnutia je najmä náš skôr navedený Lučenčanom veľmi dobre známy a vzácny doktor Alois Sajcer z Bratislavy. Lučenč z Bratislavy.